Dobrý. To je pán. Ako? Maroš, ale pôjdeš pomaly. Nie, zaručiť. Alebo ak vy pôjdeš pomaly. Simonides, to je pán. Rytmus, čo máš najdrahšie na sebe? Maroš? Alebo To sú asi ten 10-ročný kulovrátok, čo mám tu kúpiť, nie? Ja, že to auto, čo má najazdených tých 330 000. Čo? Ukáž. Maťo. No to je veľa. Malý benzín tu není. No to je moc. Vieš čo, ten kolovrátok idem pre nás za 500 kg, tak uvidíš. Dobre. Servus. Servus. Ejha, vidím, že tu máte dobré audio. No pozor, aké dobré audio. Mám tu moju novú kamarátku, Lenku Dusinovú. No tak ja idem. Takto my to tu privážame, vieš? Nebyl strašný. Ty už to jedeš. No pojďme, čo je tam? Ja, Šimon, ty. Ja sa prejdem. Tak servuste. Čau. Hej, nie, že preletím dopredu.